tlačuje mali prísť, no? Ako niektoré obchody mi ochotili, že prísť. Je to zase bude desiatky a nepoposúvané veľa obchodov. Aj hovorili, že taká alokácia. To pribalenia. Ale vráte si na to pozor, tá alokácia je znamená. Ja viem. Že to je len preto, aby sa dostalo na každého. Takže naozaj, aby ste si objednali. Ale vieš, toto by sme už mali riešiť cez 7 hodín. Ale tu ti bude stále ukazovať 5. Ale cez mobil, keď to už je ukazovať. Stále znamená, čo koľko hodinu, 2 deň, 2, či stále.